Áno, super, téma vidieť, výborne, čau ťa. Áno, ahoj. Ja spôsobom technikou, ahoj, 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 kľud tam, vidím Mišku, ahoj. Miška, potom tu čau je Jani. Čau ťa, čau ťa. Ahoj. Je, to sa teším. Majko, Mimka ahoj. A Mazan. Mazan, teším, čau ťa, čau ťa všetci. Lenka a Maruš. Áno, vidíš, že to máte živo teda. Áno, ako stále. Áno. Tu sa teším, že ste sa takto všetci stretli v takom väčšom počte. To je úžasné, čo tam vlastne robíte? Áno. Takto? Vy ste vlastne, áno. Super, kľudne. Kto bude chcieť hovoriť, ten môže sa pridať. Ja som veľmi rada, pozdravím do Košíc. Teda, ak ste teda tam momentálne, že nie ste na cestách. Nie, nie. A teda áno, super, ďakujem, že ste si našli čas na mňa, že ste teda, neviem, či ste mali nejaký program alebo tak, ale teda ma to teší, lebo čau ťa. Lebo vy ste taký, čo... Áno. Lebo máme skúšky utorky a štvrtky, takže to vyšlo na utorok. Super, viete čo, áno, mám tu aj dosť otázok na vás celkovo, že na vaše fungovanie. No, viem, že máte tie skúšky. Čo také nové teraz vlastne nacvičujete? No, kto povie? Miška? No. Čo nové čo nacvičujete momentálne také za hry? Teraz hráme. Uh-huh. Hrávame teraz Snehovú kráľovnu. Uh-huh. A kto z vás tam momentálne vystupuje, z tých, čo ste tam? No, tak Miška je. Jezol tam Gerda. Áno, a máme aj operáciu, máme novú členku, herečku, Marušku. Tu som si všimol, hej, Marušku. Hej, hej. Gerdy. A potom Dončo tu nie je a on hrá Kaja. A Ľadovú kráľovnú hrá tiež jedna sestra jedného autista, ktorý spieva. Tak ona hrá Ľadovú kráľovnú, ale tiež alternuje ju Mimka. Áno. A čo ešte tam hrá? Majko, ty čo hráš, povedz. Vietor hraje. On hraje Vietor. On je vlastne ten taký kumpan tej Ľadovej kráľovnej. Takže... Tak to musí byť super zaujímavé toto. A kedy máte naplánovanú nejakú premiéru? Alebo už to vlastne hráte na doskách? Alebo ešte len pripravujete? Ešte len pripravujeme. Zatiaľ máme také... Tak hráme v Starej radnici Starého mesta Košice. A tam proste to skúšame. Treba nám kostýmy doladiť a proste ešte nejaké tie maličkosti. Ale už sa to rysuje. Jasne, super, sa tešíme teda na tie informácie, čo budete mať nové. Ja sa chcem spýtať takto, lebo hneď na začiatok aj toto padlo, že vlastne vy ste divadlo Hopi Hop a zároveň ano. Artist. Ono je to spolu, ano. Alebo jedno vzniklo nezávislo od druhého? Ako to vlastne začalo? No, Artes vznikol ako OZ-ko, založila ho pani Kalmárová, pedagogička, vlastne mamka Jankina, zajte tu, Jankina. Aha, jasne. A vlastne ju založila, aby tie deti po tej školskej dochádzke vlastne mali kde chodiť, hej? Takže začalo to ako umelecké vzdelávanie, čiže vyšívali tu, neviem, maľovali stene, Mimka by sa na začiatkoch všeličo. A potom, no bolo tu aj ako divadlo, ale to bolo ešte v rámci OZ-ka. Uh-huh. Ale potom, až keď prišiel Peter, vlastne Peťo Kalmár, tak vtedy on založil 2010 alebo 11, neviem. Presne, 2009. Založil Hopi Hop, ako proste to, ešte zatiaľ je to pod artistom, ako keby. Áno. Hej, ale, ale hovoríme si, že divadlo Hopi Hop ako hráme a keď ho vyšívame a predávame výrobky, sme artist. Hej. A jedna slečna dala takú otázku, na tie výrobky sa zamerali tiež niektorí, že vlastne kde vyberete inšpiráciu na ich tvorbu? Že čo to vlastne, podľa čoho ich... teda vyberáte tie motívy, čo vlastne idete tvoriť a tak podobne, že kde máte tú motiváciu? No, tak väčšinou tak sa inšpirujeme, že aj Pinterest, že si trošku inšpirujeme, aj sa inšpirujeme, ale potom stále tam dáme niečo svoje, že inšpirácia je z toho internetu, ale potom proste aj s pani riaditeľkou, lebo je veľmi kreatívna, tak aj s kolegami to dávame dokopy a potom...
aj naši tu na šikovní, aj herci vyšívajú. To majú, hej? Také vykompenzovanie. Hej, jasné, super. Tak máte teda, vlastne máte tú činnosť, len toto divadlo a túto, povedzme, že nejakú výtvarnú alebo nejaké vyrábanie, hej, túto činnosť umeleckú. Umeleckú, áno. Stále nejaké podľa sezóny. Teraz už sme začali vianočné trošku skôr, lebo minulý rok sme nedali vyrábanie. Už sa to blíži. Také boli objednávky. Takže, hej. Toho osadenstva, čo tam teraz momentálne máte, kto je, nazvime to, divadelne najstarší? Divadelne najstarší, asi Peťko Rady. Tak naj... Áno, ja. Čau, Peťko. Peťa, ty ešte pamätáš? Peťko, Mimka a Janka, ne? Vy ste tak začínali ešte v tých začiatkoch. Mm-hmm. Oni sú tak... Ja v 2014 som prišiel. V 2014 som prišiel, hej. Uha, asi ešte pamätáš, ešte je v lete. To je super. A ty pamätáš, čo si hral úplne ako prvé? Prvé som hral, ja si pamätám, boli... O myšach a ľuďoch. Aha, to bola... Karlo som nezašal, a zašal som ako zajac. To bola rozprávka? Áno? To bola taká iná rozprávka. Hej, to je... Teda, že to pamätáš ešte tak dopodrobne, niektorí majú problém s tým, že čo robili včera, ale... Keď ťa už mám takto, lebo ty si asi taký, že najviac na očiach, že ste viacerí pamätajú ešte aj z toho najnovšieho seriálu, že tu mám druhé šanty, takže ty si už taký hviezda, dá sa povedať, že čo sa ti hrá, alebo čo najradšej hráš? Či nejakú vážnu úlohu, nejakú takú viac zábavnú, alebo si radšej, alebo takto, si radšej v divadle, alebo pred kamerou? Aj, hej. A čo teda radšej... Hej, že či radšej takéto vážnejšie, alebo tie rozprávky? Že čo také sa ti... Role alebo rozprávkové, Peťa? Aj rozprávkové, rojem, role. Ale čo máš radšej? Asi tie dramatické postavy. Áno, dramatické postavy mám rád tak. Super, teda, a že čo na nich máš také najradšej? Že prečo akurát tie, že je to tým, že ako by sme to položili, že čo máš na tom, čo ti viac páči na tej dramatické postave? Čo je tam také pre teba lepšie? Drama sa, ako sa povie, ľudia myslíš, že dramatické je. Ja som už Kai junior, vieš? Čo to si hral? Hral. Máš rád, že to akčné, nie? To je to akčné, áno. Hej, jasné. A takto, ako často sa stretávate vy vlastne, keď nacvičujete, alebo keď vlastne vy ste každý deň spolu, alebo máte nejaký rozvrh? My sme každý deň spolu. Každý deň ste spolu? Hej, od tej 9. do 3. približne, tak sa stretávame. To máte zaplnené aspoň ako víkend na voľný, ale no, no, jasne. Festivály a divadla, vystúpenia, tak máme fakt ako plné aj cez víkendy. Mm-hmm. Kto má na starosti tieto nácviky? Keď cvičíte, keď nacvičujete, tam máte, myslím, že choreografiu, kostýmy, máte to nejako podelené, alebo máte jednoho všestranného človeka, čo všetko tie hry vymýšľa ako Peťo, Kalo, režisér, ale proste aj ja alebo kolegynka Natáška tiež do toho trošku zasiahneme, že keď niečo treba doladiť, potom sa dohodneme, no a potom aj my im tie kostýmy dávame dokopy my ako dievčatá, sociálne pracovníčky, no a Peťa skôr tú dramatickú stránku. Jasné. Hej, že som sa chcela pýtať, že podľa čoho vyberá tie rozprávky, alebo že ako to vlastne, čo ho k tomu nejako vedie. No, super, teda Miška, aj na teba mám otázku, lebo ty si hrala minulý rok, myslím, že to bolo ešte v Lani, alebo pred Lani v tom videoklipe.
Ty si bola za nebezpečnú dámu vtedy. To ešte pamätáme. A veľmi si to tam svedčalo a seklo. To bolo úplne niečo úžasné. Zas nejaká iná podoba aj tohto umeleckého stvarnenia. Ty si ešte na to spomínaš, že vlastne ako sa to natáčalo, čo to všetko, čo tam bolo, kto tam bol, ako si sa cítila? Cítila som sa výborne. Povedz, kedy si to natáčala, že aj v noci, nie? Sme v noci sme to natáčali. Aj v noci? Ako na púšti, tam to bolo skoro. Aha. Hej, lebo my sme to natáčali, teda oni to natáčali tak, že po obede, ako okolo 6, ale potom sme museli čakať, kým sa zotmie, lebo chceli tam tú scénku, to na ňo mierí pištorov. Ale Miška sa aj prekonala veľmi, lebo ona má fóbiu trošku s motýľou a tam začali tie nočné motýle počas toho natáčania lietať hore dole a ona Miška, nemala si strach aj z tej zbrane? Nemala som. Ani sa nebali režisér a celkovo tých herci, že náhodou na tých motýľov. Kamarátky. Super, no veď to sa aj očakáva, že budú. Tak sú to umelci, sú to odborníci, profesionáli. Čo mi tu ešte také napadne k vám? Máte teraz na pláne nejaké nové predstavenia? Ako teraz momentálne, kde vás najbližšie môžeme vidieť? V štátnom divadle. No, vy tam máte tú činohru Idioti, sa mi zdá. Mm-hmm. Tam ešte ste, hej? A ešte to stále teda bude aj túto sezónu. Aha, dobre, super. No. Tam ide vlastne o čo, alebo podľa koho to je? Kto tam hrá z vás? Tam hrajú tak, že alternujú sa dvojce. Miška hrá s Peťom Radým. A potom ďalšie dvaja, akurát tu nie sú, Dominik a David Hajnal hrajú ďalšiu alternáciu. Čiže oni sa striedajú, teraz v septembri boli oni na repríze a potom 21. oktobra sú Idioti ďalší, tak tu pôjde David. To je super komédia. Ako ste sa vlastne dostali k tejto činohre? Lebo vy ste začínali, myslím, že len tak, že ako, že ste cestovali po tých vystúpeniach, po tých festivaloch. A teraz ste ako keby sa nejako usadili nejakým spôsobom a v tom divadle. Že od koho to prišla tá iniciatíva? Ako to... Tým, že vlastne my chodíme po tých festiváloch a vystupujeme, tak sa aj proste máme tam nejaké kontakty, stále sa s niekým zoznamíme, s nejakými hercami alebo proste režisérmi. A zrazu nám zavolal pán režisér Jan Luterán, ktorý vlastne režiroval tú činohru Idioti, a že či nemáme vlastne nejakých hercov, že by chcel proste za môjim syndromom. Takže takto v nedeľu zrazu po obede nám zavolal. A my, že áno, že vyskúšame si to, on bol hotový z nich, že akí sú disciplinovaní proste. A vôbec nevedel o našom divadle, väčšinou poznajú to divadlo z pasáže vlastne ľudia, ale teraz už tak ako, že sme radi, že aj nás si všimli. No bolo na čase. Hej, a že vraj od nejakého známeho mal kontakt na nás, takže nevieme, že od koho, ale sme radi, že si nás všimol. Tak sa teším aj ja, že je to zase niečo nové. Mali ste teda perné leto, ten rok predtým bol taký viac chudobný, aj ten ešte predtým, to ste zvládali ako vtedy? Pamätáte si, myslím, že ste vystupovať nemohli tiež nejako veľmi často? Že asi ste tiež boli nejako... Tá pandémia, skupinka. Hej, to myslíte? No, to ste mali asi veľmi vtedy také dosť ťažké obdobie tiež. Nemohli ste sa realizovať nejako extra. Hej, tak už no, v lete bolo také, že ešte sa dalo niečo, že sa uvoľňovali opatrenia, čiže aj ten festival Zálesie, tak tam sme vystupovali. To bolo také, že vynika. Ale predtým sme fungovali skôr cez ten Zoom a tam sme proste nejaké online, sme si robili... Ešte takúto otázku. Vy ste tých postav stvárnili veľké množstvo, už dá sa povedať za to obdobie, čo fungujete. Tam, ja som si to celé, lebo mám nejaký ten prehľad, tam bol detektív, tam bol vedúci výroby, tam boli doktor, básnik, že, a myslím teraz, niečo to nemalo viacero týchto postav, Peťo a David? Ale nie som si... Jonáš, myslíte? Alebo Jonáš, áno. Že čo sa vám hralo tak, čo z týchto postav bolo také najviac blízke?
vám všetkým, alebo teda ktorá postava, ktorú ste stvárnili, že si pamätáte, že čo vám bola najbližšie? Najbližšie bol tento milionár, v ktorom som bral. A prečo? Áno, tam si hral toho... No a preto, lebo som na dramatické postavy. Pán. A on ten milionár, to je také, myslím, že z časti komédia, nie? Alebo... Nie, to je taká dráma. Hej, to je dráma. O čom to je? Ako končí dobre, ale je to dráma. Aha. Hej. Že čo tam vlastne tá tvoja postava, akú úlohu hrá, o čom to vlastne je, tak skrátke nejako povedať? Ešte to hráte, alebo už ste s touto hrou skončili? My ešte sme s tou hrou zrovne skončili. No ha. A... O čom to je ten milionár? Milionár je taký vlastne taký dramatický, že... Uh-huh. Že chcel zniesť to slnko, mesiac a tie hviezdy a nakoniec zomrela. A tá horob... A tak som sa nakazil o tej choroby. Áno, hej, jasné. Tak teda máte nejaký rozvrh, že kde to budete a kedy hrať, alebo kde vás vlastne môžeme všetko vidieť teraz momentálne, september až zima vlastne? No teraz vlastne, čo bude najbližšie? No teraz štvrtok hráme pre UPJŠ-ku v Starej radnici Starého mesta. To je vlastne na Univerzitu Pavla Jozefa Šafárika, tak to len tak pre nich hráme, ale ináč asi festival amatérských divadiel bude najbližší taký väčší festival, kde nás môžete vidieť už s tou asi ľadovou kráľovnou, keď sa podarí dokončiť. Čiže toto bude, myslím, v novembri nejakého. Môžem. Novembra, neviem, ešte musíme to upresniť, hej. Hej. A Miška, ja teba sa spýtam, je nejaká úloha, ktorú by si chcela ešte niekedy hrať, že je taká vysnená tvoja úplne, že by si si povedala, že áno, toto pôjdem, aj keby ma, neviem, čo to malo byť. Niečo, čo by si vysnívala hrať. Je niečo také? Nejaký tvoj sen? Je. Povedz. V telke. Miška by chcela hrať v telke, ale v nejakom seriáli, tak ako Peťo. ako Ľudská Volková hrala, nie? A to je škoda, my ste sa tam tiež hodili spolu na tej obrazovke. Tak hádam, či to vyjde niekedy. Budeme držať palce. Super, decka. Premýšľam teda, že čo tam ešte padlo, lebo ja som to nezdielala, tie otázky, aby si odpisovali navzájom. Sú nejaké miesta, kam sa radi vraciate? Na nejaké festivály, také vaše obľúbené? No, ktoré máte najradšej? Zalesie, Error... No, uh-huh. Hej, festival bezdomoveckých divadiel Error v Bratislave, toto máme najradšej. Ale nielen preto, že je to v Bratislave. Tak aj preto, lebo sa tam stále stretneme s našim kamarátom Jankom Koleníkom, ktorý s nami stále ide tak akože sadnúť večer. Čiže podľa mňa toto je najväčšia motivácia pre všetky. Lebo on je fakt taký zlatý tu nám, proste stále sa ozve, stále proste si na nás nájde čas tedy teda. Ale teraz ma toho dosť, tak uvidíme, že ako tento rok. To je úžasné niečo. Ja som vás zmeškala, akurát teraz ste boli na tom festivale Zo srdca, akurát tým som vás zmeškala. Toto si neodpustím, že aha, som vás tedy nebola na festivale. No. Tešíme sa na Vianoce pohľadnice, držím peste. Ďakujeme. Ďakujeme pekne. Aj, tak veľmi vám ďakujem, teda teším sa na ďalšie nejaké tieto hry vaše, teda budeme sledovať naďalej, že čo nás čaká. Že ste nás trošku do toho vášho nejakého fungovania vnútorného a tých snov vlastne vzali všetkých spolu. Tak snad sa ešte vidíme niekedy. A máte aj vy... Takto, on ten október je mesiac povedomého dávnomu syndróme, nejako to máte zakodované aj vy, alebo vlastne to každoročne... Lebo vy ste celoročne vlastne... Každý rok dávame nejaké také videá, tvoríme, ale tento rok niečo chceme vymyslieť nové, ale ešte zatiaľ nevieme, že čo. Takže
Akože v princípe vy to máte každý mesiac taký mesiac, takže asi tak. Že, hej, že ste v tej pozornosti. Tak super, takže v Činohre istotne dáme nejaké povedomie o tom, že tam budete, lebo aby, do konca roka sa dá ísť na tých idiotov, čiže kto by chcel ísť, že bude v Košiciach, tak môže. Ešte hodíme termíny super. Do príbehu. Jasné, super. Tak sa tešíme a držíme palce teda. A všetkých pozdravujem. Ďakujeme. Ahoj. Ahoj, všetci. Čau.